sú lopatky, položí sa palec na jednu lopatku, tu je dvíhač loptu, sú dvíhače lopatiek, na jednu lopatku a na to isté, nesmiete ho položiť tu alebo tu, ale na to isté miesto zhruba, tu. A teraz sa pozerá, že ako tie lopatky sú horizontálne voči sebe. Takže čo by ste povedali? Pravo vyššie. Pravo vyššie. Áno. Hej, takže pravo má vyššie. Dobre, okolko, tak o 2 cm asi plus minus môže byť, áno? Podstata veci je tá, aby si sa, Janko, naladil na svoje vnútro, na ten absolútny pravý život, ktorý v sebe máš. Naladil sa na to svoje pravé ja som a na takmer absolútne jadro máš teda v sebe. A aby si tú lásku, ten pokoj a to zdravie a všetko vyžiaril a prežiaril až toto ľudské telo. Takže takto, keď to urobíš, tak tie kosti sa ti zrovnajú. Takže skús si to tak opraviť teraz. No a pozrite sa, už je to dobré. Hej, vidíte to? Ako to teraz je? To, čo bola vyššie, tá lopatka? Je ešte vyššie? No. Dobre. Takže takto, každý vo svojom vnútri, dobre. To budete vidieť potom toto veľakrát, ako to krásne ide naspäť. Každý vo svojom vnútri máte prítomnosť Božiu, Pána Ježiša Krista. A z tejto prítomnosti môžeme všetci, ja to mám samozrejme všetci, môžeme žiť, môžeme byť zdraví, môžeme vlastne fungovať správne. A keď sa človek napojí na to svoje vnútro a otvorí sa a vyžiari tú lásku, ten pokoj a to všetko, tá láska to zhmotňuje všetko, ako keby v sebe nesie aj ten správny kód pre to ľudské telo. Takže to ľudské telo sa, nie že opraví, sa preusporiada na základe tejto energie božskej, ktorú v sebe máme. Takže o to vlastne ide. Toto je ten spôsob, toto je vlastne ten New Age systém. Na začiatku ťa to bolelo? No, to už krásne. Teď už krásne môžeš, takže sám si to opravil. No, je to veľmi krásne. Výborne. Chrbtica, dých. Skúsa zhoršený dých. Teraz keď sa nadýchneš. Dobrý, no. Dobrý? Je to hlboký? to Lepšie. No, Lepšie, výborne. No dobre, inak zdáme. No. Dobre, to ťa, tie krče a to všetko, to už je v poriadku. No, to bolo dobré,